ani MPC nám nevie pomôcť, tak si musíme pomáhať sami. Čiže chcem, aby to bolo nejaké neformálne, nie že teraz sa budeme chváliť jeden pre druhým, my sme super, vy ste takí. Nie sme vôbec super, sme normálni, máme o to zhoršenie všetci, ak tu sedíme, že máme aj klasické triedy, aj iné triedy. Nie sme ako Bratislavská, že čiste celá škola je len na to zameraná. Preto máme stiažené tie edukačné procesy oproti Jolani Laznibatovej. Príde aj ona v každú chvíľu, takže aký program máme? Ale prvne, než by som povedal ten program a čo nás čaká, tak snáď len také krátke predstavenie. Máme 33 tried, z tých 33 tried v podstate je 17 v progéne, zbytok sú klasické triedy a jednu s rozšíreným vyučovaním cudzieho jazyka. Sme naplnení na prasknutie, a to z dôvodu toho, že máme nízke počty žiakov, tak aj vy. Takže máme aj ešte jednu budovu vedľa, kde sú dve štvrtácké triedy, klasické. A toto mi, žiaľ, mi je tak trošku, som závislivý, keď idem do školy, kde majú nejakú aulu, kde majú nejaké priestory, krásne, prezentačné. My máme všade, teraz sedíme v triede. Čiže v podstate máme špeciálne učebne, laboratória, chémiu a fyziku, ale máme ešte aj také menšie počítačové, respektíve robíme ešte na jednej multimediálnej učebni. Takže máme stiažené a tak sme si to premysleli asi, to už vy potom zvážite. Nebol by som rád, že by sme len pritákavali, dobre, bol by som rád konfrontačne, aby sme sa pohli ďalej. Takže o 11. v podstate začína také ukážky, by sme mali, a tam sú tie programy dosť zaujímavé. Budeme tam všetci, nebudeme po sekciách. Po sekciách budeme len od 11. Prvý stupeň sú tu učitelia z prvého stupňa a z druhého stupňa. Predmety vaši riaditelia vedeli aké, takže zrejme vybrali aj také predmety. Takže o 11. je na prvom stupni slovenčina, angličtina, hudobná, ukážky, tu vo vedľajšej triede to bude. Na druhom stupni bude prv slovenčina, najprv dejepis o 11. To bude trvať asi takých 30 minút, predpokladám. Môžete mať ešte samozrejme otázky, diskusia a tak by potom išiel slovenský jazyk. To bude v 7., 8. a triede. Čiže všetko sa bude odohrávať na tomto druhom poschodí. Máme ešte tretie poschodie, niektorí z vás ste prišli zo zadu, kde je služobný vchod a niektorí ste klasicky spredu prišli. Takže v podstate asi toľko na úvod, ale ja predstavím svoje kolegyne. Tak, pani zástupkyňa Máľová pre druhý stupeň, pani zástupkyňa Chytráčková pre prvý stupeň, tituly nehovorím. Pani Ferenčíková je vedúca metodického združenia alternatívnych tried na prvom stupni a pani Hažírová je vedúca PK predmetového klubu alternatívnych tried na druhom stupni. Oni sú takí koordinátori, pretože pri tých ostatných majú ešte okrem toho, že má fyziku na starosti ako PK, že má kabinet a milión iných vecí, každá jedna, tak to je asi jasné, ale má ešte naviac aj tieto triedy. No a našu fyzikárku, matematikárku, ktorá je zároveň aj, by som povedal, technicky veľmi zručná, v súčasnosti je kameramanka. Takže toľko z mojej strany. Máme ešte čas, kľudne sa občerstvíte, tak jak je, potom o 1 by mal byť obed dole, tak jak sme tam napísali, vám dá príjmové lístky, všetko, to vám potom zo sociálneho fondu obedy zaplatia na školách. A ináč sa tu cíte ako doma a hovorím ešte raz, nekývať jak papagaj, všetko dobré, ale konfrontovať, rozprávať a hľadať spôsoby, aby sme sa zase niekde pohli. Lebo nemám rád, keď je len jeden monológ a podpíšeme sa a domov.
Takže toľko z mojej strany, ešte raz príjemné strávenie tých pár hodín na našej škole. My sme zo základnej školy Vyšná Brána Kežmarok. Máme 4 triedy, kde máme teda tie alternatívne, kde máme nadané deti, a potom už bohužiaľ máme len v rámci integrácie zaradených týchto žiakov, lebo nemáme ich dostatok. No, prišli sme sa. Ale tak ešte predstavte kolegyňu prvý stupeň, druhý stupeň. Kolegynku za druhý stupeň. Je to pani učiteľka, ktorá učí matematiku, chémiu. Viem, že nevadí. Nebudú také hodiny, ale chcela sa prísť pozrieť, lebo vlastne keď sme boli v Spišskej Novej Vsi, tak nemala možnosť. Tu sú kolegynky z prvého stupňa, pani učiteľka Simoníková, ktorá už tretíkrát začína vlastne s tými deťmi. Pani učiteľka tiež z prvého stupňa má prvýkrát prváčikov a kolega z druhého stupňa, ktorý má aprobáciu dejepis hudobná výchova. Tešíme sa z pánskej návštevy, najmä dámy. Ja som za vedenie školy a mojou aprobáciou je tiež matematika. Čiže robíte zástupkyňu. Áno. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďalej môžeme ísť. Ja predstavím Humenné. My sme Humenné, Hrnčiarska základná škola. Všetkých žiakov máme okolo 430. Máme 7. ročník nadaným žiakom, čiže 7 rokov po jednej triede v každom ročníku. No a to je moja pani zástupňa 1-4. Toto je pani učiteľka 2. stupňa, dejepisárka, slovenčinárka. A tie dve kolegyne sú z 1-4, ktoré učia priamo týchto nadaných triedách. Ďakujem pekne. Michalovce. My sme z Michaloviec, okružná 17. Naša škola je tiež pomerne veľká, 840 žiakov máme. Vyučovanie v nadaných triedách teraz u nás prebieha 9. rok. Učiteľky, ktoré sú tu so mnou, je tu pani učiteľka Záborská, ktorá učí po začiatku v týchto nadaných triedách na 2. stupni slovenský jazyk. Pani učiteľka Drutárová, ktorá učí nemecký jazyk. A tieto dve pani učiteľky, pani učiteľka Kulíková a pani učiteľka Kodárová, ktoré učia na 2. stupni. A tried koľko máte alternatív? Máme vlastne alternatívny. 9, lebo v každom ročníku máme po jednom. Dobre. Teraz sme v 9. ročníku. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem predstaviť Prešov, podobná škola ako hostujúca škola, čiže máme počet žiakov 499, 29 tried, z toho 14 orientované deti, 8 na 2. stupni, 6 na 2. stupni. Pani učiteľky, ktoré so mnou prišli, pani učiteľka Vidumská učí dejepis na 2. stupni, pani učiteľka Homolová slovenčina, pani učiteľka Ivanecká z 1. stupňa a Majová takisto z 1. stupňa a moja chválička, pomocníčka, zastupkyňa Gabika Tačková. Všetko 13. rok máme na našej škole triedy pre mimoriadne deti. Ďakujem pekne. Od nás odišla k vám ešte učí u vás jedna kolegyňa, ktorá učí na 1. stupni. Spokojný si, pán riaditeľ, s ňou? Tak som rád, že ju mám. Že sme dobre vychovali. Takže poprosím ťa, pán riaditeľ. Tak ja predstavím zasa moje kolegyne a kolegu zo Spišskej Novej Vsi, čo ste boli u nás, tak možno poznáte tieto tváre. Pán zástupca je prvýkrát na takomto stretnutí, tiež chce vidieť, akým spôsobom to funguje. Väčšinou chodila pani zástupňa, takže máme novú tvár. No a pani učiteľky máme z 1. aj z 2. stupňa. Z 1. stupňa dve pani učiteľky po kraji, pani učiteľka Kožíková, pani učiteľka Kolárčíková, angličtinárka, pani učiteľka Bobková na 1. aj na 2. stupni. No a máme slovenčinárky tu so sebou a dejepisárku, pani učiteľku Vojčíkovú a pani učiteľku Krpuchovú. V každom ročníku máme po jednej nadanej triede, v 6. ročníku máme dve, s tým, že dve triedy máme integrované, čo nám komplikuje trošku situáciu, ale nevieme, budúcnosť možno bude práve v tejto integrácii. Uvidíme, ako sa budeme to rozdiskutovať aj dnes. Takže ďakujem. Ďakujem aj ja. No, ešte a ja ešte môžem dodať, keď možno teraz prišli ďalšie kolegyne a to sú všetko učiteľky z 1. stupňa. Tie z 2. stupňa, tak
Tak už ich aj predstavu, taká láskavá. Pani učiteľka Čerejová, učiteľka 4. ročníka, pani učiteľka Hudecová, učiteľka 1. ročníka, pani učiteľka Liščinská, tu vidíte v akcii, pani učiteľka 2. ročníka, pani učiteľka Simková, učiteľka 4. ročníka, pani učiteľka Davidková, učiteľka 3. ročníka, uvidíte v akcii, pani učiteľka Vajková, učiteľka 1. ročníka, toho času hovorím, lebo už sme prešli to, a pani učiteľka Semanová, učiteľka 2. ročníka. Aj tu vidíte v akcii. No a my sme sa rozprávali s pani zástupkyňou, že tak trošku uvedieme princíp alebo spôsoby na našej škole, tým, že už fungujeme 15 rokov. 15. teraz. 15. áno, 16. 16, lebo... Dobre, ja verím matikárom. Ale mala by som si to pamätať, pán riaditeľ, No v 97. sme odvárali. Pretože som tu služobne najstaršia a služobne najstaršia kolegyňa ostala potom v Humenom, prešla teda do Humeného ako dôchodkyňa, takže pozdravte od nás Helku Ivanovú. Bola fantastická tu, zrejme aj tam. No a my sme s Helkou odslúžili 2-krát 4 roky, no a teraz 2-krát druhý, už vlastne 4-krát som v tomto už idem v špeciálke s kolegyňou Davidkovou. No a ako tak ani to tak vyplynulo z toho, čo sme robili, ako sme to robili, že my sme si podelili predmety, že my sme v podstate učiteľky ako keby na 2. stupni, ale takže základné predmety sme si rozdelili na Slovensku, na slovenčinu a humanitné, na matematiku a prírodovedné predmety. Takže my to máme trošku zjednodušené tým, že keď sa už pripravujeme na súťaže, tak sa nemusíme pripravať na všetky, že nemusíme robiť aj slovenčinu, aj matematiku, aj všetko ostatné. Takže a takto fungujeme doteraz a sme s tým veľmi spokojné. Máme jednu super hudobničku, no bude nám ľúto, ak by náhodou sa rozhodla odísť. Nemá flautu. Aj klavír, aj flautu. No tak ak budete chcieť niečo vedieť, tak môžete doplniť tak podrobnosti ďalej. No. Ale my sme spokojní aj s pánom riaditeľom. Čo by ide ostávať? Dobre. Občas stavu, nie? A on sa mi musí. S kolegyňami z prvého stupňa sa stretnete neskôr. Na slovenčine trošku netradičným spôsobom nebudú deti, ale vy nahradíte žiakov, trošku sa zakončujú aktivity. Takže ešte raz. Z mojej strany všetko, potom bude priestor v obede, čiže môžete aj otázky o tej konfrontácii vlastne v obede bude. Takže teraz vás poprosím, za chvíľočku už je 11, keď príde pani doktorka Lazníbatová. Príde, určite príde, školník išiel autom prejdú na stanicu, tak neviem, či vlaky nemeškajú, tak ona už potom po obede sa môžeme sa rozísť, aj všetko je to na druhom poschodí. Čiže teraz tu prvý stupeň, tu ide vedľa nedaleko a druhý stupeň... Druhý stupeň je so mnou. Najprv ja si myslím, že druhý stupeň a potom si prvý stupeň je ostane. Druhý stupeň ideme na občas tu máte. Ponúknite. Na dnešnej akcii hlavné slovo bude mať pani doktorka Jana Vodková, učiteľka dejepisu. Spolu so žiakmi 6. ročníka ukáže vám ukážku vyučovacej hodiny. Odovzdávam jej slovo. Deti, prosím vás, aby ste boli aktívni, aby ste sa nebali, že sa niekto na vás díva. Práve naopak, buďte ešte aktívnejší ako inokedy. Takže nech sa páči. Tak dovolte mi, aby som aj ja vás privítala na dnešnej ukážke vlastne iba jednej z mála, ktoré robíme na našej škole. Bude to ukážka takej tvorivej hodiny, keď pracujú žiaci s materiálom. Treba povedať, že boli samozrejme upozornení, že to tak robím, že aspoň hodinu dopredu im poviem, že ak
chceme takú aktivitu robiť, si majú doniesť nejaký materiál, pretože viete, že škola nedisponuje takým množstvom materiálov, aby sa to dalo využiť. Takže sa dohodneme, že si doniesú nejaký materiál, čo budú robiť a na ďalšiu hodinu potom pracujeme. Takže dnes sme si dohodli, sú to žiaci síce 6. ročníka, ale budeme mať aktivitu 5. ročníka, keď sme sa učili vlastne o prameňoch historických a sme si rozdelili žiakov do skupín, kde sú jednotlivé pramene, či už môstne, obrazové alebo písomné. A tu máme dievčatá, ktoré budú nás tým sprevádzať, pretože nakoniec, keďže si vyrobíme nejaké exponáty, tak si urobíme výstavku a dáme si tieto predmety do múzea. Samozrejme, múzeí je tiež veľmi veľa, takže každý z účastníkov si vytvorí taký exponát, aby o ňom vedel povedať, do ktorého múzea si ho zaradiť. Čiže vlastne spojíme dve učiva, také opakovanie, čo sú historické pramene, aká sa delia a o múzeách, čo sú múzea, aké múzea poznáme a čo tam vieme nájsť. Takže žiaci môžete začať pracovať. Vidím, že oni už pracujú, aj keď ešte nedostali pokyn. Takže každá skupina si pracuje na svojom mostnom pramení, alebo teda historickom pramení. Dievčatá si pripravia otázky, pretože oni budú ako reportérky, budú chodiť a pýtať sa, čo sa vyrába, z čoho, kedy to bolo, kedy sa to používalo. No, chlapci budú odpovedať a vy sa môžete mňa pýtať, môžete si pozerať veci, ktoré máme, ktoré sme získali z projektu Škola bez triedy. Ešte by som snáď chcela povedať to, že v nižších ročníkoch používame takéto aktivity, pretože deti ešte chcú modelovať, kresliť, chcú tvoriť. 5. 6. ročník a v tých vyšších ročníkoch už začíname pracovať aj s PowerPointom a s prezentáciami. Tam nám beží prezentácia, ktorú robili šiestáci, tohoroční siedmaci a tu sú tiež nejaké veci, ktoré robia postery alebo nejaké iné mapy a takéto projekty o doprave a tak. Takže ľudia sa pýtajte. Tam máme tiež ešte navystané učebnice, respektíve pomôcky, ktoré sme si zakúpili z toho projektu, ktorý sme robili. Na sýte sú tiež nejaké výkresy, ktoré deti robili, čiže kombinujeme také koláže, čo si tie fotky dopisujú, hľadajú. A tak cieľom je, aby vlastne tvorili, aby zisťovali, pretože im úlohou je aj zistiť, čo tvoria, z čoho, kedy sa to používalo, respektíve na čo sa to používalo a takto. Takže bude to taká hodina tvoriva. Je jasné nám všetkým, že nie je to tak, ako je to teraz. Je tu pracovný ruch, deti sa rozprávajú, deti sa pýtajú, takže môžete sa aj teraz deti pýtať, ak vám niečo nie je jasné, aby zase potom je to taká umelá hodina. Vieme všetci, že nevždy je to tak. V tých menších triedách je to také výhodnejšie, lebo teda čo sa týka počtu žiakov, dá sa. Už keď je trieda s väčším počtom detí, tak tiež sa to dá, lebo som to robila aj v bežnej klasickej triede, kde bolo 20 detí. Tiež sa podarili pekné práce, no ale niekomu sa podarí, niekomu sa nepodarí, takže výsledok je taký nevyriešený. Takže nech sa páči, pýtajte sa, alebo si prejdite veci, ktoré tu máme. Takže túto dámu zrejme všetci poznáte. Keď nie osobne, tak z televízii. Takže srdečne vítam. A ona také hlavné slovo bude mať až potom, jak sa naobeduje. Takže teraz len dobrý deň vám všetkým. Sme milo prekvapení Košicami ako vždy, ale že je tu tak teplo. U nás hrozná zima. Tak my sme sa naobliekali do zimy.
Tak neviem, či nebudeme musieť skočiť niečo nakupovať. Môžete. Alpark až 11. tuším. Kolegyňa, pani zástupkyňa pre prvý stupeň. Chcem sa opýtať, z ktorých škôl? Michalovce, Kežmarok, Humenné, Spišská. Už bolo v podstate povedané, že vám ukážeme taký malý mini vlog z toho, čo sme robili počas roka. Takže sme sa spojili nejaké čítanie s dramatickou výchovou v rámci obohatenia. Herci sú pripravení tak na poli niečo z angličtiny, niečo z hudobnej výchovy, takže verím, že vás oslovíme. Takže dovolte na začiatok takých pár slov o tom, ako sme to asi počas roka robili. Takže dovolte, vítame vás, naši známi, aj vás, zatiaľ nepoznaní. Nebolo by zlé mať chvíľu voľna, nebuďte kritickí, berte to zvoľna. Hudbou a spevom to dnes začneme, neskôr do divadla vás pozveme. I v cudzom jazyku niečo zahráme, veríme, že všetko hravo zdoláme. Či je čítanie, či obohatenie, to neriešil nikto z nás. Na čítaní sme občas hrali, na obohatení zas texty zdolávali. Kráľom i princeznou chcel byť každý občas, vedeli sme, nie je to navždy. I Šašo bol obľúbená postava, čo do kolien od smiechu všetkých dostáva. Podporské slovíčka zdolala nie jedna hlavička. Víla, vila, to je sila. Víla, vila, od radosti vila, do rozprávok si nabila, zabila a novú rozprávku odbila. Tili, vili boli víly, čo krajinou písmena vodili. Bola to zábava, no občas je riadna námaha. Na drevenú flautičku vyľudiť rýchlo pesničku, melódiu, rytmus tak, že nebolo to ľahké, je to fakt. Angličtina bola pre mnohých nová. Začali sme teda všetko odznova. Piesňou, hrou i zábavou, no i riadnou prípravou. Zvládli to všetci. Malá ukážka vás o tom presvedčí. Scenár a režiu som pripravila ja, Tinka. Hudobnú spoluprácu hudbu dodala Danka. A že sa svetu otvárať treba, to už vieme. Po anglicky s Ačkou vám to predvedieme. A angažmán v anglickej škole snad dostaneme. Našim malým dávam slovo a volám do toho, do toho. Barborka, máš slovo. Mali sme rôčkou 6. Museli sme zvedať zrieť. Škola nás už láka volá. Kolej strach, to je pravda, volá. Už sme druháci a vieme všetci. Bolo by zlé sedieť na peci. Do školy sme radi chodili, úlohy, projekty s chuťou robili. Adam, auto a Tom rozbil spolu s bratom. V Beťke buchol balón, hrozne ju to vzalo. Cílom zvonil cumeľ, každý na ňo čumel. Abeceda hrava bola, pesničko znela celá škola. Každý nám vravel škola. Na známosť sa všetkým dáva výnimočná zvláštna správa. Žiactvo prvej A krajinu rozprávok spoznáva. Fúľaná od popola, ale pritom krásna bola. Snevičku na bále stratila, nebola to žiadna víla. Pošepkám vám do uška, bola to popoluška. Malý chlapček prišiel na svet, menšieho už veru nie. Že bol taký veľký šaško, nazvali ho Janko Hraško. Malá guľka, červená, bola dlho bez mena. Kamarátu hľadala, na dvojmenu dostala. Kto je to? Guľko, Guľko. Haló, angličtina. Toto je hlava? Toto je head. Toto je krk? Toto je nek. Toto je pes? Toto je dog. Toto je žaba? Toto je frog. Martin? Toto je naša, to je tam, kde rozprávať anglicky je potreba. Že rýchla práca sa nevypláca, bolo naše poznanie. Divadielko o prasiatkách bude naše vyznanie. Každý nám vravel, škola je drina, no my tvrdíme, škola je prima. Že sa trocha zapotíme, to je fakt, učíme sa hrou, je to tak. Bravo.
Zadržím. Jeseň! Vo forte, znova nádych, poviem pieseň. Pieseň! Dáme farebné, ale to urobíme v priamku. Všetko okolo nás je krásne, farebné. Výborne. Dobre, dáme si písmenko A na 10, čiže na 1 nádych dám šachovúka, zadržím a idem. Výborne. Dáme 20, ale dáme E. Dobre, skúsme. Takže nádych, zadržím. 20. Dobrý ste. Výborne. Vyberiete si jemne, opatrne nástroje. Naladíme nástroj vo forte, každý teraz. A urobíme. Vystavme váčku na. Pripraviť sa, idem. Znova. Výborne, stop. Dávam vám otázky, vy mne odpovede. Nehráš, nepoužívaš ešte. Už sme ho naladili, stačí. Takže, svietidlo, vieme čo ďalej. Začíname. Svietidlo, stenidlo, vadidlo, chránidlo, riedidlo, čiernidlo, bielidlo, lákadlo, kvakadlo, súhadlo, lietadlo, mávadlo, sáradlo. A teraz opačne, ja sa vás budem pýtať. Svieti a vy mi odpoviete čo? Ale nedáme to už celé. Karol, nehrám na nástrojoch. Teraz nehrám. Tiško, čakám na ticho. Samko. Pripraviť sa. Svieti, tieni, vábi, chráni, riedi. Stačí. Tichučko odložíme. Ty mali teliatko. Fúči vietor, prchne lístie, stromom bude zima iste. Tu máš jabloň, rukavičky, stoknem ti ich na vetvíčky. Čerešničke na nôžky, obujem dve ponožky. A keď sa to potrebujeme všetko skrátiť, tak sa postavíme a dáme rep. Vieme aký. Ja pokračujem ďalej, áno? Počúvaj. Dáme. Čiapku bude nosiť hruška. Zle, znova musíme. Čiapku bude nosiť hruška. Neodmrznú hruške uška. Nech je slivke dobre je. Pulover ju zahreje. Hoď sa rasa, či som rád. Obliekol som celý sad, zastavíme sa, ideme. Obliekol som celý sad. Paráda. Sadnem. Minule sa mi to čakalo.
čo napríklad... Toto budú hmotné. Toto budú hmotné, čo to je toto? Náhrdelník. Napríklad, čo ešte? Kde sa väčšinou našli tie hmotné pramene? Tam, kde žili ľudia v minulosti. No áno, ale pri vykopávkach a väčšinou sa našli v zemi v hroboch, hej? Z akého sú materiálu tie hmotné pramene? Napríklad. Tak z plasteliu. Dreva. Veľmi nie, lebo to sú Bronz, železa. kamienky, áno. A keramika. Ešte toto hlina palená. No, keramika, áno. Čo ešte patrí k hmotným prameňom a nie je to v hrobe, nie je to v zemi? Napríklad? Celé budovy. Napríklad aké? Hrady, hradiska, zámky, hej? To sú vlastne tiež do istej miery, sú to hmotné pramene. Druhá skupina sú, aké pramene? Písomné pramene. Tie sú staršie, mladšie ako hmotné. Mladšie prečo? Čo napríklad máme z písomných prameňov, aké druhy? Máme tam svítok, vidím, papírus, pergamen. Vás pýtať teda, keďže sme hovorili o múzeách, kde by sme vedeli nájsť obrazové pramene? V galériách. Čo ešte v galérii môže byť? Okrem obrazov? Sochy. A sošku vidíte, nemáme ani jednu. Sme si mohli urobiť mamutoviny. Áno. Čiže potom písomné pramene, tie môžeme nájsť v archíve. No a hmotné pramene nájdeme v múzeách. Aké múzea poznáme? Tak napríklad v Košiciach, Akro, východoslovenské šťáky, technické. V technickom múzeu čo nájdeme? Techniku, letecké, vojenské. Také máme špeciálne, dievčatá, vy ste čítali z týchto materiálov, aké by ste vedeli vypichnúť múzeum, napríklad také, čo sme si nespomínali. Hudobné, vinogradnícke, skanzen. Čo je skanzen? Nejaké múzeum, nejaké v prírode, hej? Boli ste v skanzene nejaké? Áno, v prírode. No, dobre. Takže, no, čiže veľmi stručne, veľmi skrátke vám ďakujem za aktivitu, chlapci, môžete si zobrať veci a odísť. No, a ďakujem. No, Ja sa volám Mária Marcinová, učím slovenský jazyk, môžete aprováciu výtvarná výchova slovenský jazyk, ale bohužiaľ, ja vás poprosím, že vám sa taká dokonca, aby ste už vidíte, lebo už ja si poďme na list. Ale keďže nás je dosť málo slovenčinárov a počet tried je vysoký, tak vlastne učím slovenský jazyk, takže potom sa môžem realizovať už len pri tvorbe časopisov a násilník a takýchto vecí. Čiže ja som vlastne zrušila deti preto, lebo si myslím, že nie je potrebné ilustrovať nejakú aktivitu na deťoch. A vlastne, keby tu boli deti, tak by to bola 1 hodina, čiže myslím, že tých aktivít sme nemohli toľko prejsť, alebo si povedať, alebo ukázať. Čiže preto som volila tento spôsob, keď budete chcieť sa zapojíte, keď nebudete chcieť sa nezapojíte, alebo len povieme, že čo asi robíme s deťmi. Koľko je tu slovenčinárov, keď sa môžem opýtať? Vlastne nebudem nejak zoširoka, ale ide o to, že podľa mňa v slovenskom jazyku, keď sme mali ten projekt, o čom svedčí aj ten letáčik, tak nekladla som si otázku, že čo učiť, ale ako učiť. Lebo si myslím, že inovácia hlavne tých povieme metód sa týka, lebo gramatika stále zostane gramatikou, až či to je taký literárny úryvok alebo iný. Tie žánre zostávajú vlastne, spisovatelia viac menej tiež zostávajú, ale o to, aby sa to človek žiak naučil takým trochu iným spôsobom a hlavne, aby to nebolo len také pasívne predávanie informácií od žiaka k učiteľovi, alebo aby ten žiak bol do toho aj trošku zapojený. Takže vždy už v triedách, v piatáku, šiestáku, kde máme koberec, tak tam vo Veselo na koberci robíme tie aktivity. Tí starší, keď nechcú, tak už to robíme tu. Takže ja by som vás poprosila, lebo vlastne tá prvá ukážka sa týka 7. ročníka, aforizmy. Oni síce teraz vyšli v úprave v tej novej učebnice, tam nie sú aforizmy, tam sú len anekdoty,
ale si myslím, že to je taká téma, kde sa dá zahrať a vlastne aj ten žiak sa vie do toho zapojiť. Takže ja by som začínala tak, že v tej prvej časti som dala žiakom takéto aforizmy, ktoré si mali sami poskladať. Takže môžeme dať, nech sa páči. Sú tam kratšie a dlhšie výroky, takže vyskúšajte poskladať aforizmus, tak aby má zmysel, ono to má dve verzie. Jedna verzia je ľahšia, to je táto verzia, že každý má svoj aforizmus. Ale keď sú tí žiaci veľmi ako dobrí, zdatní, tak potom existuje sťažená verzia, kde ich pomýšam všetky a vlastne musia hľadať. Poviem, že sú tam 4 aforizmy a teraz musia ich poskladať. Výborne. No dobre, tak mi to už môžete povedať. Všetky knihy som všetko, ale každý rok má kniha prírody nové, nádherné vydanie. Úžasné. Novopísme sa. Dobre, čiže môžem vám dať ešte jednu sťaženú verziu v tom zmysle, že tu budú rôzne farby, čiže keď zaslíte si rozdieliť farby, to dajme do toho. No a teraz... časti, tie výroky môžu si aj popozerať, aj ten výrok si zapísať, ktorý sa im podaril teda inovovaný, alebo nejaký takýto. Vy ste si no a teraz v druhej časti vlastne tí, ktorí ste hotoví, týchto necháme, nech sa trápia, lebo to celkom dobre ide a baví. Takže... No a v tom druhom skúste podľa vlastnej fantázie a uvaženia doplniť slova. Čiže ja vyzvem šašela, no a potom pokračujeme, áno, niekde sedia aj viacej slov spojení, hej, takže samozrejme, že je. Ja len hovorím, že ten, kto to povedal nejakým spôsobom a my už to môžeme modifikovať, to je jasné. Môžete aj ale ktorý prečo pracuje, môže prečítať. Stať sa dobrým človekom je umenie. Áno, presne tak, čiže dobrým človekom. Čiže kto má Boh, kto nie je tvorivý, lebo keď povie nejakú inú verziu a sedí to, poviem výborne, podľa zmyslu to sedí, ale Seneca to trochu ináč povedal. Presne, môžete skočiť, presne toto tu hovoríme, že deti reagujú tak, ale to môže byť aj iné tam. Áno, môže byť, ja hovorím, tu je napísaný autor, takže napíšeme si, ako to povedal autor, a to, že je to pravda, inak to je úplne v pohode. Presne tak, takže druhý výrok vás poprosím. Každý najmenej pozná sám seba. Áno, presne tak. Tretí výrok. Človeka nepoznáme podľa myšlienok, ale podľa skutkov. Presne tak. Áno, niekto to je podľa činov, nejaké synonymú použije, ale to je v pohode. Áno, nech sa páči. Byť starý je žiaľ jediný spôsob, ako byť múdry. Nie. Nie. Ani to umrie, ani musí byť múdry, keď je starý, myslím si. My máme mať skúsenosti.
Áno, no, ale to nie je celkom ono. Poznať činnosť? No, ako dlho žiť? Ako dlho žiť? Lebo každý chce dlho žiť. Ja potom dávam indície, hej, že čo každý chce, hej, no, že akú má ambíciu, že dlho žiť. No a bohužiaľ jediný spôsob je aj zostať pri tom. Dobre, ďalší, ešte tu nás potiku, kolegynky máme. Máte, prosím vás? Nie? Vlastne žijeme, ale v mojom srdci. V srdciach ľudí, v podstate to isté. No a ten posledný to určite poznáte, áno. A to je, že pre život, ale v podstate preto, aby vy ste sa v živote uplatnili, čiže pre seba, pre život, v podstate to dobrá odpoveď, hej? Čiže správne sa nechá povedal pre život. No a druhá časť je taká tvorivá, že vlastne deti si sami tam môžu vymýšľať nejaké verzie ukončenia týchto ľudových výrokov, takže môžu pracovať buď v dvojiciach, alebo každý sám a niekedy veľmi vtipné veci dokončia. Chcete počuť nejaké, čo dopísali deti? Lebo ja sa na tom najviac bavím, to je pre mňa odmena, keď niečo pekné vymyslie a ja sa potom doma smejem a chodím a každému to čítam, či chce, či nechce. Každého tým unúvam, že napríklad taká práca, taký účet, alebo taká dovolenka, prípadne taká únava. To je dobré, taká únava. To sedí úplne. Kto neskoro chodí, deti MHDčkou vodí. Alebo kto neskoro chodí, jeho problém. Kto včera klamal, dnes je v politike. Prípadne dnes je miliardárom. Kto sa bojí, nech nejde do kina. Alebo nech zážne svetlo. Ja pán, ty pán, kto zaplatí dane. Prípadne ja pán, kto pán a kto nás bude voziť. Čo na srdci, to na operačnom stole. Prípadne na kardiograme, alebo nová metla sa rýchlo zlomí, lebo je vyrobená v Číne. Kto sa smeje naposledy, prežil rok 2012 a nekrič hop, lebo je to trápne, alebo nekrič hop, kým nepovieš hip. To sa mi zdalo také vtipné, naozaj niekedy také veci vedia povymýšľať. Čiže napríklad takéto všelijaké aktuality, nehovoriac o tom, že príslovia môžu aj znázorňovať, že napíšem príslovia, ale musíte vybrať také, ktoré sa dobre dajú, že neviem, každá líška svoj chvost chváli, alebo vranek vraní sáda. A vlastne, keď máme tieto veci, tak vždy jeden si vyťahne a ukazuje triede a trieda potom hádá, aké je to príslovie alebo to rekadlo. Čiže napríklad človek sa musí usilovať o to, čo je nemožné, aby dosiahol to, čo je možné. Áno. A niekedy nad tým filozofujú, hovoria, že to nie je pravda, akože nemôže byť, hej, že to nejak nesedí, že to nemá zmysel, hovorím, no len porozmýšľate, že či to má zmysel, či to nemá zmysel, takže aj o tom diskutujeme, aj všeličo. A potom tu bola jedna úžasná, toto je, že teória a prax, to sa mi páčilo, to bolo veľmi vtipné, neviem, či to máme celé už. Že teória je, keď všetko funguje, ale nikto nevie prečo. Prax je, keď nefunguje, keď nič nefunguje, ale vieme prečo a my sme spojili teóriu s praxou, že nič nefunguje, ale nevieme prečo. Takže také tieto, celkom dobré. Takže zase vás poprosím o zbalenie a pôjdeme ďalej. Áno, teraz máme prvého ročníka angličtinu, čiže sú rozdelení na dve polovice a ja som s informatikou, čiže jedna má napríklad vtorok angličtinu a druhá skupina má stredu. Aký počet detí je v tej skupinke? 15 detí. No, nemáme malé. My máme 10-11 detí. Čiže aj keď prídu do prvého ročníka, tá úroveň jazyková je rôzna, ale ten prvý rok naozaj slúži aj na to, aby sme sa nejak dostali na nejakú rovnaku a už kontroločný naozaj ten Family Friends je aj náročnejšia kniha, ale bez problémov ju zvládnu a hovorím, že to nie je podstatné, tá samotná kniha. Okrem toho si vytvárajú svoje obrázkové slovníky, tak to vám môžem tak nechať aj pozrieť, že tá slovná zásoba, ktorú si rozširuje aj sami, nie len tá základná, čo si žltá okienka, ale keď chce, tak slovníku si vyhľada každé dieťa, čo už chce k tej danej téme. Píšu si vetičky, obrázky, čiže naozaj tých možností je veľmi veľa. A hravo, hlavne hravo a zažitkovo, takto
Mne sa to tak osvedčilo. To bolo veľmi vidieť. No my musíme trošku inak, lebo keď máme 4 triedy, tak to treba potom nejak organizovať trochu inak. A od prvej triedy teda začíname s tými učebnicami, lebo niektoré deti sú už hodne pokročilé, tak my musíme vlastne dodržovať to pravidlo, že vychádza sa v ústretí, aby tie deti svoju úroveň mohli naväzovať na ňu a pokračovať učiteľky. My používame v English Adventure v prvom ročníku, to je Ačko, Bčko, a potom sa buď pokračuje jedničkou alebo English Law. Záleží od učiteľa potom, ako si vyberie, ale takisto je tam strašne veľa možností, strašne veľa pomôcok. Máme bábky, máme plagáty, máme flashcards, takisto tie CDčka, DVDčka, takže naozaj strašne veľa možností tam je a ja som spokojná s tou knihou, neučím druhý rok, ale je dobrá. Pekná, je farebná, je moderná, deti poznajú tie postavy z rozprávok, lebo skôr sa nám stáva, že nepoznajú tie naše klasické rozprávky, ale toto je ich blízke, takže oni majú tie knihy veľmi rád. Tento rok vlastne skúšame kolegynka tiež v prvom ročníku anglický jazyk a vlastne doposiaľ sme knihu nepoužívali v prvom ročníku, ale tento rok vlastne skúšame, že sa nám to osvedčí, či nie, tak 3 to sme zvolili. To je taká obrázková, takisto prechádza sa 4 ročnými obdobiami v tej knihe, je tam Vaňuška, je tam interaktívne DVD k tomu, čiže tých pomôcok je tiež plus, tak uvidíme, že sa nám to osvedčí, či nie. Deťom sa to páči, akože radi s tým robia. Navrhneme na ten systém. Mám veľmi radi tú angličtinu, lebo to je také úplne iné, je to stále, je to len hráve, alebo sa nepíše a my už píšeme aj v tom prvom ročníku, začíname aj s čítaním, aj s písaním a všetko záleží potom od toho zoskupenia detí. Angličtina je veľmi obľúbená, naša skúsenosť, lebo my už máme 6 rokov tých maturantov, lepšie maturujú deti z angličtiny ako zo slovenčiny. Slovenčina mimochodom veľmi neobľúbený predmet pri maturitách, pretože nikto sa nechce učiť tých veľa spisovateľov a tie diela, ktoré je veľmi na rozdiel od našich generácií starších, tak ich to od nás to oslovovalo a ich skoro vôbec neoslovuje. Takže slovenčina je tak trošku dolu vodou. Pekne máme tiež, ideme podľa učební Četverbox od prvého ročníka. Máme k tomu vlastne aj programček, vlastne iTools priamo k učebnici, čiže aj to využívame a plno rôznych materiálov, buď popresvedcovaných, tak ako kolegynky hovorili. Tak to už záleží na učiteľa, komu čo vyhovuje. Takže snažíme sa. Je veľmi dobré, že obsahuje multirom a každé dieťa si vie zobrať domov. To sa mi páči, že má tam tú slovnú zásobu v lekcii, má tam pieseň, má tam phonics, čiže vie si to aj doma počúvať. Čiže nie len v škole počuje ten vzor, ale aj doma. Toto je také plus, keď už o knihe by sme sa mali rozprávať, že tej knižke sa mi to... A majú žiaci na stranu budú prichádza až štutácia o vyvolavej komisii. To je kniha, čiže naozaj už nie sú. Ďakujem pekne, pani učiteľka. Poprosím pani učiteľku dramatickej výchovy alebo hudobnej výchovy, ak majú niečo povedať, alebo vy sa chcete niečo opýtať, nech sa páči. Dramatická je výborná, to oceňujeme. Máte dobré dramatické talenty. Ďakujeme. To bolo taký mix tej slovenčiny, hej, toho čítania, lebo sme mali čítať takých rôznych. Veľké rozdiely boli medzi deťmi. V prvom ročníku, tak to obohatenie sme prvým rokom pristúpili k tomu, že sme si dali dramatickú výchovu. Tam boli 4 dievčatá, tak som ich využila, že konečne mám 4. Lebo stále ich bolo, no vtedy ich bolo 10 prvýkrát. Takže som preto to tak zvolila tú hru, akože to je po tej škôlke najbližšie. Hoci boli ohlasy z začiatku od rodičov, že prečo nie nejaké zvieratka alebo niečo, že dramatika, tu chlapci a neviem čo, takže boli tie prvé pokusy dosť ťažké, ale potom, keď sa aj deti do toho dostali, vlastne tak sa učili čítať texty cez tie ľahučké básničky, preto som zvolila tú poéziu, lebo tá im je blízka. Rimovalo sa im to, takže tak vlastne prelúskavali tie textiky a dostali sa do toho tak, že sme potom si videli, akí boli spontánni na konci, že to ich treba niekedy naozaj držať, lebo to uletí rýchlo, hej? A najmä pri takej hre, pri zábave, takže toto to nebola celoročná práca, to chcem povedať na obohatení.
celý rok sme mali ako dramatickú výchovu, ale v začiatku sme najprv sa učili improvizovať, hrať, skúšať, dostať sa do tých rolí a tak ďalej. A toto sme začali cvičiť niekde po februári, po jarných prázdninách, keď už začali pracovať s textíkom, keď sme už skúšali tú javiskovú reč, keď sme sa učili pohybovať po javisku, akože. Takže to bola naozaj asi 3-mesačná práca. V podstate raz v týždni sme mali 1 hodinu a zistili sme, že nám je málo, tak sme si toho roku dali 2 hodiny obohatenia. Takže ja ale nepokračujem v dramatike, lebo sme tu, že to je v 1. ročníku, čo neviem, či nebudeme. Čo je škoda. No, tak uvidíme. No, lebo úplne pozitívne to pôsobí na tie odburávanie tých problémov, že niektoré deti sa nemusia mať radi a tam vlastne, keď sú zapojené do tej dramatizácie, tak sa tie psychologické bariéry strácajú a oni sa viac tak približujú sebe, aj kolektív sa stráca. Aj to, aj využila som vlastne celú triedu, mám 11 detí a všetkých 11 hralo. To znamená, že aj dieťa, ktoré sa zajakáva mačko alebo nejaký iný problém, ktorý sa naozaj nemusia 2-krát mať radi, ale tam hral práve rolu, kde sa musel naozaj dočíkať toho dievčaťa, takže aj toto je ako veľké pozitívum. Takže boli 11 využití všetci, takže nakoniec sa môže ukázať každý. A nakoniec nádherná artikulácia väčšiny. Takže tiež pekne, že sa naučia pekne hovoriť. Toto bol taký cieľ, no myslím si, že sa nám podarilo. Áno. Povieme pánovi riaditeľovi, že podarí. Nech sa páči. Takže myšky. A odrazu sa mi dostala do ruky knižka Ješči, dosť celá malé Ješči pískania. Teraz sa pozrite na tie veľké krásne noty a tie rytmické piesne, ktorých máme strašne veľa. A potom som ešte pracovala aj v škola hudby od Zuzany Andrejcovej, to je tiež dobrá vec. Ja som tu neurobila nič nové. Systém, ktorým sa hrá na flauti, či to ľavák, či pravák je ten istý. Ja tam na tom zmeniť veľa nemôžem. Ja môžem akurát vypestovať u tých detí vzťah k hudbe a k takému muzicírovaniu, aké musí. No zo začiatku sme mali akože tie rytmizačné cvičenia, to majú veľmi radi. Mali sme ešte aj ďalšie, Tinka do mňa ešte vúkla, že by som ešte tam dala jedno, ale to som už nemohla pre krátkosť času, lebo sme minule mali srandičku. Prasa má sviniatko. Svinia má prasa. Bolo, že mačka má mačiatko, a bolo kraba má krabiatko. Že v rámci medzipredmetových vzťahov aj také. Ukážky piesne na schvál som vám nedala tie, čo sú učebníci. Tie už poznáme. Boli to piesne regionálne, tu ste poznali a takisto rozširujúci materiál. Veľmi dobre sa mi uplatňujú piesne Alojza Čobeja. Tie sú úžasne melodické, rytmické, tu bol tam ten šárka, čo ste počuli. Teda tú prepracovanosť hry na flaute mám asi tak, že začíname z 1. ročníka, každý žiak má svoj obal a ja to prefocujem. Začíname kvietkami, aby to bolo čím najjednoduchšie. Už sme vlastne teraz pri tóne druhom, tom hráme. Systém, akým ideme na to, závisí od triedy, od skupenia detí. Ale väčšinou tak robím, že v paralelkách robím rovnaký postup mám. Niektorým nám to ide lepšie, niektorým horšie, ale o čo ide? Ide o to, aby sme sa naučili pracovať v tempe spoločne a podporiť trošku aj tú emočnú inteligenciu. Ja si myslím, že tá je trošku taká zanedbaná tých matematických úkonov. Systém, že vlastne rozfúkanie sa na flaute, tak ako tie dýchové cvičenia, príprava na spev, tak je rozfúkanie a potom. Ešte keď tie flauty si čistíme, toto ste nevideli, že vlastne musia si ich vyčistiť a pritom ešte spievame pieseň, ktorú sme sa naučili normálne. Učebnice spievajú a čistia flauty. Vedia, že majú 3-krát raz, do jednej časti 3-krát do druhej a odložiť hotovo. Jedného, čo sa bojím, lebo je to aj vec. A hlavne u prvákov je to bojím. Tí chcú pískať, tí tak ako na reliu stoja a už ideme pískať a už všetko vieme. Kým to všetko si dám tak do poriadku, aby sme mohli systematicky pracovať bez úrazu. Aby nepracovali, aby mi nefúkali cez prestávky, to nesmú, lebo je to nebezpečné a tak ďalej. Zatiaľ sa mi to akože darí. Že musím sekať koniec, nesmieš, nemôžeš, poviem dôvody, preto a preto. Môžeme si raz tú prvú knihu? Celkom prvá bola Škola hudby je dobrá, to je od Andrejcovej, Prešov. A potom z týchto, práve to Daniela menej používam, docela malé ešte pískanie, pozrite si, to je z Čie. Myslím, že sme to je tiež kúpené tu v Košiciach a ešte čo máme, ešte máme záložky. No, dobre. A potom ešte máme hravé notičky.
keď vychádzame vlastne z toho písania. Ja vôbec nepoužívam zošity, budovné zošity, tie sú strašne malé, takže si prefotím tieto veci a deťom urobím listy. Čiže začíname úplne tým, že máme prvý list, kde máme zväčšený velikánsky huslový kľúč s tým, že máme pri tom ešte aj báseň, huslový kľúč, že sa naučíme a tak pomáha. Môžete zobrať i šalatíky? Áno, všetko zoberiem. No ale tak vy už odchádzate preč, však ja vás chcem. A nie šalatíky budem natáčať. Tak. Pani učiteľka, takéto špinavé. Mali svoje povinnosti, prišli, preto je nás tu tak trošku viac. Lebo na celej škole je dohromady 65 zamestnancov, ale tu sú len teda zamestnanci. Chcem privítať teraz oficiálne, trošku neskôr, pani doktorka Matová, riaditeľka gymnázia a základnej školy z Bratislavy. A tak ako ste to znali, vám kus programov, boli by sme rádi, nechceme vás zdržiavať, v úvode som hovoril, že buďme trošku aktivnejší, môžeme ísť aj do konfrontácií v niektorých veciach, aby sme si vymenili skúsenosti, lebo len jedného počúvať a nič na to je dobre síce, ale nemusí byť to dobre. Takže ja aj sám v tom programe dám priestor pani riaditeľke z Bratislavy a my potom máme takýto scénár prichystaný. Vyšlo to z kolektívu, vyšlo to od nás, v čom by sme sa mali poradiť, aby sme si nejako vedeli pomôcť. Keďže štát nám nevie pomôcť, nikto nám nevie pomôcť, len my, ktorí v tomto programe robíme, si musíme navzájom pomáhať. Takže je hodnotenia a klasifikácia, v úvode výstupy na hodnotenie a klasifikáciu naši učiteľia, jak to my robíme, ale zase poprosím krátku inštrukciu pani Ferenčíková a pani Hažírová. Potom by som mal trošku svoj taký pohľad na komunity a ako my to robíme na tejto škole. Potom sú to ročníkové práce, to by mala pani Danišejová povedať, že za tých 15 rokov, čo všetko, jak sme vymenili tú metodiku. A prechod na prvý stupeň, z prvého stupňa na druhý stupeň bude mať pani Jurečková, psychologička z Centra pedagogicko-psychologického poradenstva, ale zároveň naša koordinátorka už 15 rokov pre túto oblasť. Matikari. Ešte je tom školským vzdelávacím programom. Chceli by sme to stihnúť, pretože viem, že väčšina, keď je taký krásny čas, tak chcú ísť pozrieť aj dole do mesta, bo je mesto je krásne. Takže mali by sme záujem do 15. Keď nie je problém. My sme tu kvôli vám a vy ste kvôli nám, čiže sme tu nie kvôli tomu, že by sme si zrobili čiarku a dovidenia. Takže toľko z mojej strany na úvod a dávam slovo pani Vlastenbákovej. Ďakujem. Takže, milé kolegyne a kolegovia, ja by som chcela najprv poďakovať pánovi riaditeľovi za pozvanie, že ma pozval, lebo ja viem, že robíte tieto stretnutia už aj častejšie, ale vlastne prvýkrát sme dostali aj oficiálne pozvanie, aby som sa aj prišla pozrieť, takže ďakujem ešte raz. A chcem zároveň povedať, že som veľmi rada, že som videla Košice, ktoré sa ako prvé zapojili v Bratislave vlastne do tohoto projektu, že napredujú úplne perfektne. Ale na druhom mieste chcem vyjadriť aj svoje potešenie, že aj ostatné školy, či už Prešov, Humenné, Kežmarok alebo Spišská Nová Ves, že tie východoslovenské školy držia nejaký štandard a status a že naozaj znamenajú takú istú stabilitu v tom systéme vzdelávania nadaných detí. Lebo my keď chodíme, tak hovoríme, že máme vlastne sieť škôl na Slovensku, tých škôl po 28.
ale všetko to trvalo úplne optimálne do roku 2007, vtedy sme projekt vyhodnotili a potom zrazu do toho zasiahli, a to musím povedať pred pedagógmi, psychologické poradne. Psychologické poradne dostali pokyn, vyšetruje sa jedným testom, ktorý znovu a znovu dostávame potvrdené, že v zahraničí by v nejakom prípade neprešiel, pretože tam sa už používa úplne iný test na výber na daných detí a u nás vyberajú podľa toho a skôr by som povedala nevyberajú. Takže mnoho detí neprešlo, takže máme školy, alebo máme teda mestá, kde neprešli niektorí žiaci, ktorí by všade inde boli zaradení do tohto vzdelávacieho programu. To je jeden taký náš veľký problém, že dostali kompetencie poradne a tam to robia takéto čerešničky na dortičke. Každý, kto chce, sa môže k tomu vyjadriť a môže do toho vniesť svoj osobný postoj. Takže mnoho nadaných detí neprejde a mnoho škôl teda muselo tú triedu pre nadané deti minimalizovať alebo niekedy aj neotvoriť. Ja vám to vravím preto, že my sme začínali ako prvý škôl v Európe v roku 1993. Nikto nezačal od prvej triedy ako my a vlastne máme aj najviac skúseností. Znovu a znovu sa to potrebuje, keď chodíme na konferencie. Napríklad teraz sme absolvovali v tomto roku 4 konferencie. Istanbul, Praha, aj Bratislava bola a Budapešť. Je pre mňa šokujúcim zistením, že napríklad v Budapešti schválil parlament podporovanie vzdelávania a starostlivosti o nadaných až do roku 2028. Dostávajú z Európskej únie obrovské peniaze, tak som povedala, že tak keby sme sa presťahovali my tam ako sa volá tá prvá dedina za hranica? Do Rajky. Takže či by nám dali tiež z maďarských fondov. A oni povedali, že áno. Tak rozmýšľame, že či nemáme hľadať na maďarskom území teraz nejakú budovu, aby sme sa tam prihlásili, lebo na Slovensku sme sa dostali, a musím to povedať, do stavu istej stagnácie. Ale ja som vám práve preto chcem veľmi poďakovať, že ten štandard vzdelávania nadaných držíte a dúfam, že na dosť vysokej úrovni a že to nezachápe ani ten vzdelávací model, ani vôbec ten systém, ktorý sme otvorili, pretože ja musím povedať, že aj na našej škole, keď už od nás sa to odvíja, máme veľmi dobré výsledky a tohto roku podľa meraní NÚCEM, to je Národný ústav certifikovaných meraní, ktorý porovnáva všetky školy na Slovensku, čo sa týka aj deviatakov, aj piatakov a teraz ale o maturantov hovorí a sme skončili na prvom mieste s absolútne najlepším výsledkom. Takže to, že naozaj vyberáme dobré deti, že robíme s nimi dobrú prácu, sa naozaj kdesi odzrkadluje. Tí rodičia sú celkom radi, deti sú úplne spokojné, dokonca nám v Bratislave povedali, že našu školu nemajú veľmi radi preto, lebo že k nám radi chodia deti do školy. Takže ako naozaj znášame isté také akože podstupom postoje, čo určite aj vy ste niekedy zažili zo strany druhých škôl. Preto vám chcem povedať, že je treba si držať pokope a možno treba si povedať nejakú víziu, že ako, a je to teraz trochu aj na mne, aby som povedala nejakú víziu, čo budeme robiť ďalej. Chceme to ďalej robiť, chceme, aby sme boli pri tom, chceme, aby sme pokračovali tak, ako aj pán riaditeľ povedal. A to aj napriek tomu, že vzniká, že zrazu je také chaotické vznikanie rôznych súkromných škôl, ktorí tiež si vravia, aj my robíme nadaných, aj my budeme robiť nadaných, aj my chceme nadaných a vlastne z toho vzniká obrovský myšmaš a nie je to presne to ono. Len napríklad v Bratislave, keď sme my vznikali, alebo začali, tak povedali, že takáto škola môže byť len jedna v Bratislave a bude mať aj širšiu teda pôsobnosť. Teraz je už 5 škôl, všetky ostatné sú súkromné, iba my sme štátna a viete si predstaviť, čo si odhlasovali aj teraz na súkromných školách, že aj peniaze dostanú iné, aj nebudú platiť tabulkové platy. To znamená, že súkromné školy si berú vlastne najkvalitnejších učiteľov, ktorých dokážu zaplatiť a my, štátne školstvo, ostávame problémom. Takže sme začali takú protiofenzívu a hľadáme teraz aj politický, aj taký
celkový spoločenský lobbying, cez poslancov to teraz robíme, lebo nás sa to veľmi dotklo, napríklad, že 5. ročník a museli sme 2-krát aj 4. aj 5. vyraďovať deti, lebo sa určili počty žiakov, ktoré môžu ísť do 8-ročných gymnázií, že na Slovensku len 5%. Lenže nikto nepovedal, že to by sa nemalo týkať nadaných detí, pretože nadané deti 2-krát oddiagnostikované, potvrdené, že sú nadané, predsa nemôžu. Teraz veľmi sme boli spokojní v minulosti s hodnotením, slovným hodnotením, ako sme ho mohli dávať žiakom na konci školského roka a medzi tým sme vždy dávali sebahodnotenia na 4 roka, na pol roka, na 3/4 roka, ešte aj na konci roka dostával žiak sebahodnotenia. Teraz, keď sa nám zmenila celá hodnotiaca tabuľka a celý hodnotiaci systém, tak sme si vybrali nie klasifikáciu, ale slovné hodnotenie, ale nie sme s tým spokojní, pretože nám tam vypadlo slovíčko výborný a začíname slovom veľmi dobrý, čo je teda Ačko, potom ty ako dobre poznáte dobré výsledky, uspokojivé Bčko, Cčko, Dčko. Týmito písmenami hodnotíme napríklad ústne odpovede. Dávame, keď píšeme testy a hodnotíme ich percentuálne, presne tak, ako je to vo vnútornom systéme, ktorý máme z Bratislavy, tak podľa týchto percent hodnotíme aj testy, takže aj testy hodnotíme, potom štvrťročné, polročné, 3/4-ročné a záverečné testy hodnotíme percentuálne a premieňame na to písmeno, nie na známky, ale na tie písmena. A, B, C, D. To, čo sme robili niekedy, že sme dávali rodičom na rodičovských učeniach typom klasifikácií štvrťročnej, poločnej, 3/4-ročnej a záverečnej, tak pán riaditeľ vždy povie, že aha, zase príde prvý stupeň, že zase bude mať chcieť niečo iné. My totiž to máme tak nie ako druhý stupeň, my máme vždy hodnotenie pre rodičov až po klasifikačnej, nie pred klasifikačnou. My sa nie pred klasifikačnou stretávame s rodičmi na prvom stupni, aby sme im povedali, že tam v tom sa musí ešte zlepšiť, ale až potom, keď my už ohodnotíme toho žiaka a vlastne rodič tak ako predtým, ako sme začínali, tak aj pokračujeme, dostáva rodič štvrťročný hodnotiaci záznam. Ja vám ho dám kolovať, určite ho poznáte. Trošku je vynovený a len z jedného jediného dôvodu, že nám sa zmenili predmety, že sme si podľa nového školského vzdelávacieho programu mohli vytvoriť nové predmety, tak keď sme zaradili, keďže spadne medzi hlavné predmety, tak sme ich zaradili do tohto štvrťročného hárku. Nie sú tu výchovy. Je tu slovenčina, matematika, anglický jazyk, obohatenie, logická matematika, tvorivé písanie. To, čo máme v školskom vzdelávacom programe, tak toto sme si tak dali do... Takže toto vám nechám pohovať. Samozrejme, že nevynechávame aj tie hodnotenia, sebahodnotenia žiaka. Upustili sme od štvrťročných sebahodnotení, ale ešte stále a to dávame deťom poločné sebahodnotenia. Predtým sme ale zarobili, že sme, keď nebolo poločné vysvedčenie, tak sme urobili poločné sebahodnotenie. Ja som zástupkyňa školy 1. stupňa v Bratislave. Tieto materiály máte väčšinou ako od nás, ale aj my celý rok vždy bojujeme s tým, že rozmýšľame, čo by sme mohli urobiť lepšie a efektívnejšie. Takže aj čo sa týka tých hodnotiacich materiálov, ktoré sme vám poskytli, máme skúsenosti také, že tiež sme si vyrobili tie hodnotiace hádky, ale na základe toho, že u nás sa učí skupina, bolo veľmi ťažké, keď v jednom ročníku máme napríklad 6 skupín na matematike, aby jedna učiteľka pozapisovala do všetkých 6 hádkov vlastne tie známky. Tak sme sa rozhodli po celoročných skúsenostiach, že predsa len prejdeme na klasifikačný záznam, ale nebudeme tam písať známky, ale budeme tam písať vlastne Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. Tiež to ideme vyskúšať, takže uvidíme,
že aké skúsenosti s tým budeme mať. Zatiaľ je to lepšie, pretože ten klasifikačný záznam je jeden v triede a tá pani učiteľka vždy vie, že po hodine príde, dopíše, kdežto takto oddávala v každej funkcii. Takže keď sa nám to osvedčí, potom vám budeme vedieť povedať, aké máme skúsenosti. Čo sa týka hodnotenia, tiež nie sme spokojní a stále sme čakali, že sa niečo zmení, čo sa týka slovného hodnotenia, lebo nie je to slovné hodnotenie, je to hodnotenie slovom. Tak ako to kedysi bolo, že sme doslova na mieru ušili hodnotenie na každé dieťa, na každý predmet, toto už nemá vôbec takú váhu. A čo sa týka vašich sebahodnotení, najprv sme mali také, že jarné, letné, zimné a potom sme zistili, že väčšiu váhu to má na ten štvrť roka, tak sme začali dávať každého štvrť roka, ale tiež uvažujeme nad tým, že vlastne to polročné také je vážnejšie a to naozaj berú. To štvrťročné sme si všimli, že aj rodičia niekedy, aj deti zabudnú v škole, a niekedy rodičia to berú, však čo nemáš k tomu žiadne vysvedčenie, to je len tvoj osobný názor, ale to sebahodnotie je naozaj veľmi dôležité u týchto detí, lebo oni potrebujú zhodnotiť sami seba. Niektorí sú veľmi kritickí, niektorí zase naopak a je to dobre skonzultovať si a oni si to potom aj pozerajú medzi sebou a oni sa aj upozornia, že ale ty takýto až dobrý nie si v tomto, tak potom aj tie deti uvažujú nad tým a naozaj naučia sa tej seba kontrolovať. Takže to sebahodnotenie je veľmi dôležité. Tam budeme ponúkať aj učebné materiály, všetko, čo sa týka vyučovania na Ja, teraz mi niečo napadlo, my sme sa rozprávali tu na zboru, nemá významu týchto detí. Presvedčila som sa počas praxe, že skutočne to dieťa známku nevníma. Ak ju vníma ako známku, tak skôr z pozície porovnania so spolužiakom. Áno, ale vôbec ho nezaujíma. Ja som dala 2 z matematiky, týždeň som nespala, som sa kvôli tomu trápila ako motivujúcu. Áno, aby som povzbudila, že prerokovala som to s rodičom, rodič bol utrapený, ja som bola utrapená a decko tam mal 2. No čo. A pritom to bolo matematické veľmi šikovne nadané dieťa, takže ozaj fetiš známok tu u detí nie je, ale my tú známku musíme dať. A my teraz máme dilemu, pretože naše deti postupovali na gymnázium bez prijímacích pohovorov, kde ten projekt pokračoval. A ani my sme sa to známkom nejak hlbšie nezaoberali, či 1 či 2. Ale teraz, keďže nám to gymnázium zrušili, tak máme veľký problém. Pretože ak my ohodnotíme dieťa 2 a v porovnaní s dieťaťom z klasickej triedy, to je neporovnateľne lepšie vedomosti má, tak vlastne to detsku uškodí. No, musíte, to je pre pána riaditeľa úloha, a takto to urobili teraz aj v Žiline a odsúhlasili to krajský úrad alebo krajský školský a NBSK, že vybrali jedno gymnázium, kde budú zase tie deti pokračovať a rovnako bez iného, len testovanie, len tieto deti prípadne doplnené, ktoré splňajú psychologické kritéria, malo by sa tam pokračovať rovnako. Žiaľ, naše deti je nástupnická škola je gymnázium Malejová, ale pani rodičia aj žiaci, keď videli priestory, všetko, profesorov, kvalitu poznali, tak koniec. A teraz sme v dileme a preto stále pracujeme na tom, že chceme vytvoriť po Bratislave druhú tzv. Spojenú školu. Základná a 8-ročné gymnázium, ale tiež sa nám mnohí často podľamujú. Takže ďalej nechcem rozprávať, lebo to je fakt. Na celú ďalšiu. To je na 3 hodiny debata. Takže ja sa posuniem ďalej, to sú také zásady, ja sa posuniem ďalej, ako my hodnotíme a k čomu ja sa chcem prikloniť. Toto v podstate už bolo tiež prezentované, tí, čo sme stároční v projekte, ešte z Bratislavy bola u vás Dínová? No, tak ona to ako prvýkrát vysvetľovala a niektorí to ešte stále nechápu. Ja tu mám ukážku toho... Ale už dávno nie je u nás, ja viem, budeme meniť. Ja viem, ale v tomto má pravdu, lebo to je aj francúzske hodnotenie, aj to prepočítame, takže to je... My hodnotíme bodovo, Bodovo hodnotíme, koľko bodov žiak získal, z koľkých možných, potom sa mu to prepočíta na percentu a vieme, že aká je tabuľka, čo je jednotka, čo dvojka a tak ďalej, percentuálna tabuľka.
Ale ja chcem poukázať na to, ako je vhodnejšie si usporiadavať písomky tak, aby sme mali tie písomky do 20 bodov. To majú aj Francúzi prepracovaný ten systém do 20 bodov. Mám tu prípad. Písomka zo 100... Projekt sme úspešne ukončili záverečnou konferenciou, z ktorej vznikol zborník a metodická príručka. Čiže ja by som to donesli aj tu, by som podľa škôl, ako ste prišli, rozdal niekoľko exemplárov do každej školy, aby ste si to dobrali. Predsa si myslím, že to obohatí vašu prácu a prispieje to k zvýšeniu práce, úrovni práce s týmito deťmi. Takže potom my to nachystáme tu na pulty a podľa škôl, je nachystaných 5 škôl, tak by ste si to zobrali. Pre pani riaditeľku mám nachystané špeciálne vydanie. Koži! Takže len také krátke informácie. Ďakujeme. Takže komunita bola v podstate prvý rok tak, že sme mali každý deň komunitu, ale mali sme 2 učiteľov, 2 učiteľky a samozrejme vychovateľky po obede. Čiže to bolo ideálne. Začali sme v ideálnych podmienkach. Postupne sa z ekonomického hľadiska to menilo, to aj vám všetkým samozrejme. A sme prišli do takého ekonomického trošku marazmu, pretože doplácame na to, lebo nemôžeme mať toľko detí a tým pádom máme menej peňazí na účte, čo sa týka škôl. Ale komunity sme nevedeli vždycky potom, keď dochádzali tie legislatívne zmeny, sa nejak dohodnúť. Naposledy, teraz už len poviem posledný názor, dúfam, že sa nám to osvedčí, robíme len pre 1. až 6. ročník. Vy viete dnes, že triednickú hodinu už nemusíte mať vyznačenú v rozvrhu, že to už nie je závislé tých 6% k platu a tak ďalej. Tak dostávate, je to na riaditeľov škôl, či to dajú do rozvrhu, či to dajú každý týždeň, či to dajú raz za mesiac alebo ako. My sme v komunitách sa dohodli, že robíme to tým spôsobom, robíme pondelok, stredu a piatok, 3-krát do týždňa a robíme to, keďže máme vyše 50% detí mimo obvodu školy a bol problém vždycky s dochádzkou, lebo všelijak možné. Nám tu dochádzajú jeden z Gelnice, jeden nám dochádza z Margeca a proste dosť vzdialených oblastí. Tak sme povedali, začneme v pondelok o 3/4 na 8, 15 minút, stredu a piatok. 7-ci, 8-ci, 9-ci nechávam voľný priestor triednemu učiteľovi. On najlepšie vie, to sú skoro dospelí ľudia, to sú v tínedžerskom veku a im to mentorovanie a to rozprávanie už sa tak nevedia priblížiť tým svojim spolužiakom. Preto sme to nedali do 7., 8., 9. Uvidíme po roku, lebo len tento systém sme zaviedli len v tomto školskom roku. Takto. Menili sme aj prestávky, menili sme aj režim, ináč sme to zrobili. Ale neviem, možno kolegyne sa ozvú, či to stačí, či je to dobré. Takže tak sme my s komunitami a nikdy sme nedospeli, že už to bude na večné veky. Tak. Čiže meníme, skúšame flexibilne aj podľa personálnych možností, podľa rodičov, proste aby taký kompromis sme nejaký zrobili, aby v podstate, lebo tá komunita, nebudem hovoriť, že má zmysel, to si nemusíme nahovárať, lebo vieme, že je to potrebné v tej sociálnej oblasti to robiť. Toľko z mojej strany. Triednické hodiny, lebo sme vlastne zistili, že duplicitne by sa nám opakovali niektoré činnosti, ktoré by sme robili na triednickej hodine a na komunite. A druhá vec bola tiež, že ako to zaplatiť. Tak potom sme vlastne hľadali taký kompromis a u nás máme komunity každý deň, stále sme pri tom zostali, lebo tiež máme problém s dochádzkou u nás, takže my to máme od 8. do 9. A dohodli sme sa tak, že 3-krát do týždňa je to ako keby za ten príplatok triedneho učiteľa a 2-krát do týždňa 15 minút si učitelia zbierajú a vždy v decembri buď vyplatíme, alebo premeníme na náhradné voľno. A tento kompromis sa nám naozaj vysvedčil, lebo tie komunity sú dôležité, ten pondelok a piatok je najdôležitejší.
naozaj tam sa to bez toho sa niekedy vôbec nedá začať. Takže my sme celkom spokojní, minulý rok sme mali ešte, sme to tak urobili, že fiktívne sme si vyznačili 1 hodinu, že toto je akože triednická hodina, ale my sme vedeli, že tie triednické hodiny vlastne nachádzajú tí komunity. A doplň ešte, že na 2. stupni majú iba raz týždenne a je to voľné, úplne voľné na tom, čo chce triedny učiteľ s tým. Ak je treba viacej, tak flexibilne zase zaraďujeme ešte nejakú mimoriadnu s psychologom alebo nejak tak. A my keďže stále aj u nás sa stáva, že pri prechode na 2. stupeň sú problémy, tak v 4. ročníku to už riešime tak, že deťom dáme, ty si pripravíš tému na zajtrajšiu komunitu. A už dieťa si samo pripraví tému, učiteľ je len taký, akože, že len koordinuje a pozerá, prípadne zasiahne, ale už tie deti sa snažia troška aj rozprúdiť nejakú diskusiu, získať nejakú zaujímavú tému a veľmi sa nám to osvedčilo, deti sa tešia doslova, že kedy na nich ide ten čas, kedy si môžu nejakú aktivitu pripraviť. Aj my sme tak robili.